Dámy a páni, tisztelt Hölgyeim és Uraim, dovolte mi, aby som vás informoval o tom, že dnes sme oficiálne odozdali petičné hárky na podporu kandidatúry pána Gyulu Bardoša. Ako ste to už videli, pozbierali sme 46 625 dúfame, že platných podpisov na podporu kandidatúry pána Gyulu Bardoša. Je tu nás značenie očakávaniami, to musím povedať. Veď viete všetci, že veľmi v nevhodnom termíne oznámili, že musíme pozbierať podpisy. Mali sme to 19 dní a práve že počas vianočného a dovolenkového obdobia sme si nemysleli, že budeme až takto úspešní. Stále sme si verili, že tých 15 000 pozbierame a že to bude takmer 47 000 podpisov, to sme skutočne neočakávali. Vyzerá to tak, že myšlienka, aby sme postavili samostatného kandidáta maďarskej národnosti, má svoju veľmi pozitívnu odozvu. Nasvedčí to práve počet platných podpisov. Chcel by som poďakovať samozrejme všetkým, poprvé, ktorí podpísali petičnú hárku. Chcel by som poďakovať všetkým, ktorí sa zapojili aktívne do tejto akcie, ktorí nie len podpísali, ale aj zbierali podpisy. Ukázalo sa, že SMK je v dobrej kondícii, ale nie len stranickí kolegovia, naši aktivisti zbierali podpisy, ale aj aktivisti Čomadoku. Veď pán Gyula Bardoš je zároveň predsedom aj občianskej organizácie Čomadok. Ďalší občianski aktivisti taktiež zbierali podpisy a sa zapojili do tejto akcie viacerí, o ktorých sme ani nevedeli, lebo poštou sme dostávali každý deň takmer členovia petičného výboru zároveň, ktorí sú za nami, pani Gabriela Német a pán Peter Čus a ďalší, ktorí v prípade nemohli dneska prísť. Každý deň sme dostávali aj poštou petičné hárky a tie hárky boli, dúfam, že budú platné. Ako sme my kontrolovali, tak samozrejme, že videli sme, že zbierali veľmi profesionálnym spôsobom. Chcel by som zároveň poďakovať ešte raz pánovi Bardošovi, že akceptoval našu nomináciu. Veď nebolo to ľahké rozhodovanie pre ňoho, ale isté, že tento výsledok dokazuje, že pán Bardoš je najlepším kandidátom momentálne nie len za SMK, ale za celú maďarskú komunitu a dúfam, že za celé južné Slovensko. Zároveň chcel by som podotknúť, že nedostali sme podpisy len od občanov maďarskej národnosti, ale aj od viacerých, aj od Slovákov, Rusinov, Rómov a ďalších. To znamená ešte raz, že sme našli skutočne veľmi vhodného kandidáta a dúfam, že budeme úspešní aj vo voľbách. Toto číslo, takmer 47 000 podpisov, nasvedčuje k tomu, že môžeme aj prekvapiť. Pán Gyula Bardoš môže aj prekvapiť a môže sa dostať do druhého kola. Veď takýto výsledok sme neočakávali počas zbieraní patričných podpisov a 47 000 hlasov už máme, veď tí, ktorí podpísali, zrejme budú hlasovať za ňoho. Musíme ešte pozbierať niekoľko 10 000 na to, aby sa dostal do druhého kola a tým pádom to prekvapenie by bolo na mieste, alebo v prípade už realitou a dúfam, že celá naša kampaň len potvrdzuje to, že tento výber a táto myšlienka skutočne už bola potrebná, nutná zo strany maďarskej komunity. Ďakujem. Milé dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás aj ja pozdravil. A v prvom rade, aby som sa poďakoval všetkým občanom, ktorí podpísali moju kandidatúru. Tento počet, to je trojnásobok potrebného počtu podpisov občanov Slovenskej republiky. Za takýto krátky čas, počas vianočného obdobia, počas nového roka a ešte ďalších sviatkov, je to vynikajúci výsledok a ja veľmi pekne ďakujem všetkým občanom, ktorí podpísali petičné hárky. Dovoľte, aby som sa poďakoval aj strane maďarskej komunity, predsedovi Jožefovi Berejnimu, ktorý je aj predsedom petičného výboru, všetkým členom petičného výboru. To je pani Gabriela Német, prítomná takisto pán Peter Čus a nie sú tu prítomní ešte ďalší dvaja. Petičný výbor zorganizoval túto akciu veľmi profesionálne. Veď čísla hovorí jasnou rečou. Ďakujem pekne petičnému výboru, organizátorom a nie iba stranickým príslušníkom SMK, ale aj civilným aktivistom,
ktorí aj počas tohto vianočného obdobia pozbierali potrebný počet podpisov. Dovoľte, aby som sa poďakoval aj 16 poslancom Národnej rady, lebo okrem toho, že sme odozdali 46 625 podpisov občanov Slovenskej republiky, som odozdal aj 16 podpisov poslancov Národnej rady, a to 8 poslancov za Oľano, 5 poslanci z Novy a 3 poslanci z SDK DS podpísali moju nomináciu ako poslanci Národnej rady a tým pádom spĺňam aj túto požiadavku, lebo vieme, že podľa ústavy buď 15 podpisov poslancov Národnej rady alebo minimálne 15 000 podpisov občanov je potrebný k tomu, aby sa niekto mohol zapojiť do kampane, aby mohol byť kandidátom v prezidentských voľbách. Milé dámy, vážení páni, aj pán predseda SMK Jožef Belín to už naznačil, že boli tu aj obavy, že je to krátky čas, ale boli tu aj obavy, že prečo je potrebné, aby kandidoval predstaviteľ maďarskej komunity a či je to vhodná doba a či to nebude v neprospech demokratických síl. Chcem vás ubezpečiť, že v žiadnom prípade, tak ako doteraz v mojom osobnom živote a aj profesionálnom živote, tak ako poslanec miestneho zastupiteľstva v Senci, tak ako predseda SMK v Bratislave, tak ako bývalý poslanec Národnej rady, aj koaličný, aj opozičný, aj ako predseda Čemadoku, som sa vždy snažil ľudí spájať a vždy som hlásal myšlienku, že dialóg je potrebný aj vtedy, keď občas máme iný názor na niektoré otázky a keď predstavitelia maďarskej komunity alebo predstavitelia národnosti majú kritické postrehy, to neznamená, že chcú niečo nabúrať alebo chcú nejakým spôsobom škodiť Slovenskej republike. Nie je to tak, opak je pravdou. Som tom presvedčený, že aj moja nominácia prispieje k tomu, že občania v prvom rade Južného Slovenska prídu v hojnom počte 15. marca k voľbám. Myslím, že to je v prospech všetkých, aby účasť bola čo najvyššia. Aj legitimita kandidáta, ktorý bude zvolený, môže byť väčšia, keď tam bude dostatočný počet občanov. Som tom presvedčený, že keby sme nemali vlastného kandidáta, teraz hovorím v mene komunity, maďarskej komunity a v mene všetkých predstaviteľov národností, lebo chcem byť kandidátom v prvom rade všetkých občanov, ale samozrejme budem sa sústrediť na to, aby som v prvom rade reprezentoval občanov Južného Slovenska bez rozdielu národnosti, vierovyznania, stranickej príslušnosti. Takže tak ako v doterajšom mojom živote, aj teraz sa budem snažiť aj počas tejto kampane, aby sme kultivovaným spôsobom hovorili aj o problémoch, aj o tom, že Slovensko nenapreduje dobrým smerom a nie je dobré, aby všetko mala v rukách štátostrana a práve preto 15. marec bude veľmi významným dňom pre všetkých občanov Slovenskej republiky. Ja dúfam, že moja nominácia a moje výsledky a potrebný počet hlasov, ktorý dostanem, prispieje k tomu, aby aj v ďalšom kole sme mohli podporovať demokratický princíp, občianske práva, menšinové práva. A keď o týchto otázkach hovoríme, tak to nie je neprospech Slovenska, je to prospech nie iba menšiny, ale prospech všetkých ľudí. Táto moja nominácia svedčí aj o tom a dúfam, že bude prospešná aj v tom, aby sme dali jasný odkaz všetkým občanom Slovenskej republiky, že predstavitelia menšín sú takisto právoplatnými občanmi Slovenskej republiky ako predstavitelia väčšiny. My tu žijeme, žijú tu naši ľudia, netreba sa nás báť. Naše názory, naše programy sú v prospech nie len menšinovej komunity alebo menšinovej komunity, ale v prospech Slovenskej republiky. Ďakujem pekne, že ste prišli a som to presvedčený, že aj počas kampane budeme kultivovaným spôsobom hovoriť aj o otázkach, ktoré sa týkajú všetkých občanov Slovenskej republiky, lebo súčasný stav nie je dobrý a tým pádom by sme chceli zmeniť
všetko k lepšiemu v Slovenskej republike aj pomocou referenských volieb. Ďakujem.